sa môžem pozrieť na teba, ale musím do kamery. We'll start, please, at the beginning, just you say your name. Like, I'm a former teammate of Marian Hossa or former rival, it's up on you. And then just clap your hands. Dobre. Ničie kurvu. Môžem? Takže starý Hossa. Marian Gaborík, kočikový partner Mariana Hossu. I'm Nick Lidstrom, former teammate of Marian Hossa. One word. Jedno slovo. I would say gentleman. Adonis. Výnimočný. Professional. Perfekcionalista. Dedicated. Pro. Přímočarý. Vynikajúci. Výnimočný. I would say humble. Řeknu dvě. Dobrý člověk. Skvělý brat. Tichá legenda, by som povedal. Workhorse. Hokejová ikona. Incredible speed. Skutočný profesionál. A complete player overall, I would say. You know, he's a Hall of Famer. From Duplex Trenton, Marian Hossa. Thank you to selection committee for allowing me to enter the Hockey Hall of Fame. Niech leci na partii! Ciao, ciao! Leci! Here.
very happy when he called me and asked me to come. He was a good friend from the time in Ottawa. Remember him starting his career and everything. So thrilled to be here and also see him and all his other teammates. I think it will be a fantastic weekend. You could tell with Marian right away that it was something special in practice, even without even playing a game. He had obviously the speed, the skill, but you saw his determination and his work ethic. And sometimes you never know how that translates when you start playing games, but obviously he had the mentality that you need as well to succeed. So I think everybody knew fairly early on that this was a very special hockey player. I told Host in the morning we're going around for morning skate, and I think I kind of surprised him because my mind was already there, and he was just like in the moment, and this is morning skate. The game will come when it comes, and all of a sudden I told him we're skating around, and I said, you know, when we win the cup tonight, I'm going to give it to you first. And it maybe shocked him a little bit, and then I think he said maybe he got a little nervous because it got him thinking about it a little bit. But yeah, so in that moment, I kind of knew what I wanted to do and gave him the cup, and I think everyone on the team agreed that there was no one that had earned it more than he had at that point. So it was a special moment for both of us, I think. What made him the great player he ended up becoming was he wanted to win, not just score goals, and he always put the team first. And I think wherever you ask, or whoever you ask, is going to say the same thing. Wherever he played, he did whatever he could to help the team win, and that's not just a great player, but a great leader as well. Again, Host had a special connection with the fans. Like I said, they're singing songs, chanting his name, and you know, I don't think myself or Kaner ever got that, or Dunks or Sharpie or Siebes. Maybe Crow a couple times, Corey Crawford, but yeah, you could feel that the fans loved him and respected him so much. It was just like on another level. It's kind of hard to describe, really. There's no question. Marian deserves to be in the Hall of Fame as a first ballot player. I think if you look at not just the statistics, which deservedly puts him in the Hall of Fame, it's the way he played the game and the way he was an ambassador for the game, represented the national team in Slovakia, represented every NHL club, not just on the ice but off the ice. So he's one of those players that on merit alone definitely should be in the Hall of Fame right away. And then when you add the person he is, what he's done for the game, it's a no-brainer, and I was very happy for him. Človek si to ani nevedomí, že tu bude taká, dá sa povedať, sila tých Stanley Cupu, to som ani ja nejako neregistroval, až potom, ak som to čítal v médiách. Samozrejme, aj chalani, tí ostatní, ktorí tu prišli, tak je veľký obdiv k tomu, že proste si tak vážia Mariana a že prišli do Trenčína. My first reaction was, what the hell does he want? I am busy. He called and asked, and we talked about it, and I was like, yeah, I'll give me a couple days. Let me talk to the wife and let me see if I can make this work, because it sounds pretty fun. And I probably made my decision within 10 minutes after being off the phone, but might have waited a couple days before I called him back. First of all, it's nice to be in Trenčín. I've heard a lot about Trenčín, Slovakia over the years, and obviously there's something going on here with the amount of incredible hockey talent, superstars in the NHL. So it's nice to be here, and yeah, I'm excited to be a part of this for Host, and just pay my respects and honor his career for this farewell game. Obviously, he was a special friend of mine, but just a great teammate, and just
you know, someone I'll talk about for a long time to my kids and grandkids of all the great players I've played against, but he was one of the great ones that I got to play with, and definitely special years that I'll cherish for sure. Je to veľká podsta. Marian sa lúči oficiálne s obecenstvom s fanúšikmi, s nami. A pre nás všetkých je to naozaj krásna udalosť. Sme mnohí spolu hrávali, či spolu, alebo aj proti sebe, a sú to naozaj obrovské mená, obrovské legendy a súčasťou takéhoto zápasu je naozaj veľká podsta. Tešíme sa na to a dúfam, že si to všetci pekne užijeme. Marian hosts a hockey moment. I'm trying to remember. I mean, there was 400 goals, there was 500 goals, but I still think that the goal that he scored against Nashville and the celebration spinning around on his knees, I think that was probably at the top as well. Ja si pamätám ešte pred NHL vlastne bola predolympijská kvalifikácia, myslím, že Oberhauser a ešte Jožko Golonka nás trénoval, tak tam sme boli, tam ešte vlastne o ňom nikto moc, tam začínal tie prvé kroky a tam už bol výnimočný, tam už to bolo cítiť, že to je pán hráč. V roku 2002 v zápase asi o 13. miesto na olympiáde v Salt Lake City, a v podstate, kde sme nepostupili do toho hlavného turnaja a potom sa všetci vrátili zo svojich NHL klubov hrať zápas s Francúzskom, tak išiel samostatný najazd a dal ten gól, že poza seba, že proste, že bránka išla na jednu stranu a ten puk pomaličky išiel na druhú, tak vtedy to bolo fakt, že na začiatku jeho kariéry, ale to bol neskutočný gól a tam ukázal úplne to svoje majstrovstvo. There's a few. I remember some of the penalty shots, him coming in and taking a slap shot. Not many guys take slap shots on the penalty shots, but he would come in and take a slap shot. What was cool with him, he could do it repetitively, and it's like he had these two spots. Like he would shoot low on one side, or otherwise he would go top corner on the other one. So coming in really close, shooting that slap shot was quite cool. Yeah. My favorite Marian Hossa moment was he uses a lot of sticks. And like most of my NHL career, I lived on the bench. Like that was my job. I was great at being on the bench. Great backup goalie. So I took care of his sticks on the bench. And so he'd come over he had a different stick for the power play, different stick for the penalty kill, like, you know, all this stuff. And so my favorite part was just handing him his sticks the whole time that I played in Chicago with him. It's hard to remember everything, but I played with Marian during the lockout too in Sweden, in Mora. And I remember his first game, he came out and he absolutely just blew by their defenseman and scored in the first shift. And I go, holy shit, this is going to be a good season. Taký môj obľúbený moment Majhosu bol, keď viem, že nahňal ten Stanley Cup, jeden rok tam išiel do finále, nepodarilo sa, druhý rok tam, nepodarilo sa, potom podpísal v tom Chicagu a bum, získal tie Stanley Cupy a proste taká tá radosť na ňom, keď ten získal ten prvý, že konečne sa mu to podarilo po tej dlhej ceste. Keď zdvihol ten pohár na tú hlavu, tak tam boli trošku aj slzy šťastia, aj od radosti, tak bol to skvelý pocit a potom tie oslavy boli neskutočné. Najradosnejšie to bolo, keď získal vo Philadelphii, keď vyhral Chicago prvýkrát svoj Stanley Cup, tak to som bol ako najšťastnejší človek na svete spolu s manželkou. There's only one 81. Konečne aj v našom štúdiu. Marian Hossa. Majo, dobré ráno. Ešte Páni, stále. ja vás zdravím. A chvála Bohu, vyšiel čas konečne aj na teba. Ja som nehal chalanov, tak aby sa rozprávali včera večer a dali si nejaký drink a potom uprostred toho som zaťukal na sklo a chcel som im niečo povedať a v podstate som sa musel štipnúť, že takéto niečo sa nám podarilo, že počas tej mojej kariéry, že dať tých obľúbených chalanov a v podstate 80 alebo 90% povedalo, že prídu, čo sme chceli, tak mi to prišlo až neuveriteľné a aj chalani sa ma pýtali, že to jak si dal dokopy. Ja hovorím, že vieš čo, to ja neviem, ja som išiel s malou dušičkou, že začnem od jedného a uvidím, jak sa to bude tváriť. A fakt, som bol veľmi prekvapený tomu záujmu a mňa to veľmi teší a fakt som im veľmi pekne poďakoval, že merali niektorí cestu zo západnej Kanady. A je to nabité a je to bláznostvo, že toto sa nám podarilo dostať do Trenčína, lebo dovolím si tvrdiť pri všetkej úcte, že asi toto tu už takéto mená tak ľahko nedostaneme.
Ale mne sa ľúbi prístup tých hráčov, že ak oni boli takou pokorou povedali, že host, že my sme radi, že tu môžeme byť a že to je tvoja vizitka, Marian. Zaspomínať. A mňa to tak veľmi teší, že takto to oni vnímajú, že tu nepríde niekto, že Ježiš, tak slúbil som, musím sem ísť, že takéto niečo nečakali. Oni si mysleli, že prídu, zahrajú si zápas a pôjdu domov, ale fakt musím poďakovať ešte raz Peťovi a skvelá práca a zatiaľ všetko odsýpa. Ale mňa prekvapilo, vieš čo, ja som sa fotil vonku a že my sme prišli kvôli tomuto zápasu z Chicaga a sú tam Američania. Nemyslíš vážne? A normálne mali Chicago tričko a ja to nemyslíte vážne, že wow. Marian Hossa, u nás v štúdiu Fanrádia. Majo, a ďakujeme ti v mene všetkých hokejových fanúšikov nielen za tvoju kariéru, ale aj za to, čo ste tu urobili. Super, teším sa a pozdravím všetkých. Ahojte. Krásny deň prajem na Trenčianskom námestí. Wow. Krásny počet ľudí v tomto teplom počasí. Ďakujeme pekne, že ste všetci prišli. Veľmi si to vážime. A my sa budeme pokúšať urobiť krásnu show dneska na Živnom štadióne. Tí, ktorí tam budete, sa budeme tešiť na vás. Tí, ktorí budú tu pozerať na televíznej obrazovke. A užite si to, prosím. A som veľmi rád, že títo chlapci všetci prišli zďaleka, aby si do malého Trenčína prišli zahrať spoločne hokej pre vás a verím, že spoločne si to užijeme. Takže ešte raz veľká vďaka a užite si to. Dámy a páni, Marian Hossa. Let's have a picture together, please. Toto je unikátny moment, kedy vidíte pokope prvýkrát celú súpisku tohto výnimočného dňa. Tí, ktorí fotíte, super. Tí, ktorí nefotíte, zatlieskajte. Make some noise týmto legendám svetového hokeja tu v Trenčíne. Si ho pamätám ako presne jak Mira Šatana, takže mali košíky a však sú mladší odo mňa obidvaja, aj Marian Hossa, aj Šárky, čo sme tu začínali v Trenčíne a bol nesmierne stabilný hokejista, bol silný na puku, takže to ma veľmi fascinovalo a človek, ktorý nerad rozdával puky, ale držal si ich a potom v pravej chvíli nahral, tak to bol hokejista, ktorý sa mi veľmi páčil a čím viac rástol, to dokazoval. Bol to taký prototyp superhráča, by som povedal, a hlavne to, že on miloval braniť v tom hokeji, nielen útočiť a myslím, že preto má také meno, aké má, tak bol taký hokejista, lebo proste bol komplexný. Je to krásne sledovať tú zručnosť s rýchlosťou, s tým premýšľaním a pritom ako sa aj pri tom zabávať a mať z toho pôžitok, takže to je obdivuhodné. Na ňo sa nedá povedať vôbec nič, on je proste dokonalý, on proste prišiel do kabíny, on bol vždy pripravený, on nikdy nemeškal, tréneri ho milovali, čiže každý tréner ho chcel mať v tíme, lebo on bol poctivec, proste prišiel si na izbu, mal všade kominky, všade bolo čisto a proste to je také tie všetky, jak sa hovorí, všetkých 5P má Majo Hossa. On si dokázal ten posunúť pár metrov pred seba a jednoducho za ním korčiloval a dostal sa za tých obrancov. On tie jeho ruky, ktoré mal a aj teraz, on by si kľudne ešte zahral hoci kde. Proste to má odjak živa, tie ručičky božské, by som povedal. Uměl všechno skvěle. Proto si myslím, že právem je v hokejové síni slávy a jeden z nejlepších hokejistů, s kterýma jsem mohl hrát na týmu. Ako korčuliarsky silný, na puku silný, dokázal zakončiť, dozadu hrával dobre, takže jeho kariéra bola nesmierne fantastická z toho dôvodu, že aj tie 3 Stanley Cupy, čo dokázal, to pre mňa ako pre hokejistu bývalého je taká fantázia. To, že až dotiahne do takejto pozície ako teraz, tak to samozrejme absolútne som nečakal. Teraz sa obdivujem a budem obdivovať do konca života.
Well, it's hard to say what I like most because I liked giving him the puck and he would score and he would give the puck back to me in situations where it was easy to score. I like to play down low in the offensive zone behind the net along the boards. And sometimes when, you lose the puck and you had the back check and the legs are getting a little tired, you didn't have to worry because even if I was ahead of Hos, he just seemed to blow right by me on the back check. And so if I had to single one thing out, that was probably it, that he was had that long stick and the long stride, but always was coming back just as hard as he would be going the other way. When we were playing against him, you only saw the offensive side, how hard it was to defend against him, how strong he was, good protecting the puck, good shooting the puck, just a real solid offensive player. But when you played with him, you had a chance to see how good he was defensively, how hard he worked defensively, back checking, doing everything to play strong defensively too. So that's when I realized how good of a two-way player he was when I played with him. Myslím si, že on hral ešte viac dozadu ako dopredu. Samozrejme bol veľmi efektívny, veľmi produktívny ako útočník, ale to, čo si myslím, že najviac prináša do jeho tímov, bolo, ako zodpovedne bránil a ako veľmi pomáhal v defenzíve. Takže pre mňa to bol jeden z najlepších obojcestných hráčov, ktorí kedy hrali v NHL a mal obrovský prínos pre týmy, pre ktoré hral. Vynikajúci útočník, ale ešte lepší obranca. To si aj veľa tých spoluhráčov a hlavne aj obrancov, ako som ja vážil, takého hráča mal chce každý mužstve, lebo pomohol aj vpredu, aj vzadu a bol taký, že to bral veľmi, veľmi vážne. To je jedno, že s takou radosťou útočil, s takou radosťou aj ten puky rád bral a bránil, takže s takým hráčom sa hrá úplne super. No, perfekcionalista, on je vo všetkom fakt výnimočný, dobrý a kradol puky obrancom zozadu, čiže forček, backcheck dopredu, dozadu, ako on bol fakt, dá sa povedať, že top player na svete a asi jeden z najlepších hokejistov, čo sme mali. No playing it. Not playing. I give you mine, I got two. You ready, Peter? Always ready. Always ready. Working boots. Working boots. Teda viem, že to hosičov zápas, ale že v prípade vyhre nechce sa zdržovať, vieš, čo budeme robiť, čo predĺžujeme, ale čo, vieš, zastriame, nie, čo chceme. If, for example, if the game stays as a tie, there's going to be 5 minutes OT and nobody scores. Then a couple shootouts, maybe 3, and then go one by one, Depends, and then it's over. That's it, nothing more. Hey guys! So at 20, right here, we're gonna walk down, and at 18, separately one by one, from the other side where we came in, to the rink, we're gonna go on the ice one by one. Tak bych řekl, že všestranný, že uměl vlastně dávat góly, uměl bránit. Já myslím, že to byl takovej trénerský sen. Keby som bol ja tréner, tak takého hráča by som chcel mať v mužstve nielen jedného, ale viacerých, lebo ten hokej sa hraje nie dopredu, ale hraje sa dozadu a Marian, hovorím, ten jeho backcheck a dvíhanie tej hokejky a otočenia tej hry do opačnej strany, to bol jeho signature. Stelesňuje ten prototyp hráča, aký každý NHL tým by chcel mať vo svojich radoch. You take one look at Hos and he's just got the perfect build for a hockey player. So just incredible natural talent that is so rare to see at this level, but at the same time, one of the most humble, hardworking people that never let his talent get to his head. He made the best of every time he stepped on the ice. So, I think that's what I'll say about Hos is that, for the young players out there learning to play hockey and learning to play at their best and maybe aspiring to play in the NHL someday. That's the number one thing you should take from a guy like Marian Hos, is that you're never too good to work as hard as you can on both sides of the puck and do all the little details of the game the right way. Friendliness and then just openness and being just a great teammate overall. I would say that's the biggest imprint I got from the beginning. Always doing what was needed, I felt, for winning, and I really admired that. I thought he was a great leader in that way, yeah.
unbelievable stats. That's what people look at the first, and then they're going to start looking at YouTube's and see how, again, his speed. I think his speed changed the game. I think everybody realized they have to start skating faster. He's a menace to the defenseman. Hated playing him one-on-one. I would say one of the best players we ever had in the NHL who's retired. Tá kariéra je naozaj ocenená aj tým miestom v sieni slávy NHL, takže asi tie superlatívy je zbytočné hovoriť a tie fakty hovoria same za seba. Tempo is gonna be friendly, but you know those guys pay some bucks to see you guys. So please just shoot it, you know, like try to, you know, make it, you know, like you really want to play and not just, you know, like easy game. But, you know, nobody expecting us after like so many years to, you know, Falcons, right? So let's enjoy, let's have some fun, you know, and have a good time, so enjoy. Ideme na to. Ja a Johnny po 20 rokoch spolu znova. Let's go. Come on, Blake. Hey, boys, first shoot. Pozdravujeme vás a v tejto skvelej atmosfére, ktorú tu máme na štadióne v Trenčíne, sme veľmi radi, že vám môžeme zablahoželať hneď na úvod. My vám gratulujeme, my vám blahoželáme, pretože ste súčasťou tak fantastického, unikátneho, neuveriteľného a veľmi neobvyklého na Slovensku a v slovenských pomeroch športového projektu, že iné vám ani povedať nemôžeme. Ak sme doteraz všetci spoločne závideli tým, ktorí boli súčasťou All-Star víkendu v NHL, tak teraz sa deje All-Star víkend tu na Slovensku v Trenčíne. Ale tie parametre nie sú tie najlepšie slovenské, sú najlepšie svetové, niekoľko generačné. Povedzme si pravdu, zostava, ktorú už o malú chvíľočku uvidíte na ľadovej ploche na zimnom štadióne Pavla Demitru, vlastní dohromady viac ako 40 Stanley Cupov, čo je úžasné, to je famózne. Šialené ocenenia, množstvo z nich, pozrite sa, štatisticky si to vieme dohľadať, určite sú to parametre, o ktorých budeme hovoriť. A oceňuje to aj zimný štadión Pavla Demitru tu v Trenčíne. Máme to nemôžeme vynechať. Chceme vás počuť tu, pomíme všetkých, vítajte. večer, Trenčín. Wow. A ani v najväčšom sne by ma nenapadlo, že takéto niečo sa dokáže udiať tu na zimnom štadióne, kde som ako 5-ročný začínal. A dnes sú tu so mnou takéto osobnosti, s ktorých som začínal v Ottave, v Atlante, v Pittsburghu, v Detroite a v Chicagu. A chcel by som sa týmto hráčom veľmi pekne poďakovať. Guys, thank you so much for coming to Trenčín. Neviem, či viete, či vedia naši diváci na štadióne doma pri televíznych obrazovkách. Emma, ktorú držíš v náručí, tvoja dcéra, dnes oslavuje svoj prvý rok. Aj preto
vás poprosiť spoločne, aby ste urobili Milky Way zo svojich mobilných telefónov, zapnite si blesk a poďte spoločne tento výnimočný deň zvýrazniť tým, že malej Eme zaspievame všetci spoločne. Je to krásne Happy Birthday. Happy Birthday to you. Šťastnou hviezdou do dobrej rodiny. A tak, ako bývalo pravidlom, každá jedna dcéra sa dostala na ruky a na ľadovom bloku, tak to bolo aj teraz. Marian, my sme ti chceli ukázať týchto skvelých ľudí, lebo si nastupoval ešte za tmíha reflektorov. To je ono. To sú tí, ktorí prišli zdať hold a poďakovať za tvoju reprezentáciu, za ten hokej, za tú radosť. Podporte Mariana. Teraz je tá možnosť. Toto sú tí krásni ľudia, ktorí milujú hokej v tvojom prevedení. Prvá tretina bola v pohode, ale teraz to začína byť ťažšie už, to je bez randy. The black you can keep, black jerseys, and who play with the white, we're gonna exchange it, so you can keep the black ones. And the white one, we need to return it, please. Jak to vyzerá? No jasné. Normálne. Však sa to rozpije celé. Nie, čo by sa malo rozpíjať? Sa nemôžeš potiť. Ale však som potiť. Počuj sa. Je to OK, ale vypýtam si ďalší dres. Počkaj, máme ešte? We got a couple more shifts, and we got an even. Wow, to bolo niečo, na čo nikdy nezabudnem. A ja som si to dokonale užil, tak ako vy. A ja by som len chcel všetkým veľmi pekne poďakovať. Je veľa ľudí, ktorí by som chcel poďakovať.
ale prvý, čo mi príde na je Peťo Neveríš, ktorý sa o toto všetko postaral. Ďakujem veľmi pekne. Unbelievable job, big feat. Thank you very much. Ďalej by som rád poďakoval svojim rodičom, ktorí ako 5-ročných nás tu viedli na tento zimný štadión. Takže obrovská ďaká mojim rodičom. Ďalej by som chcel poďakovať manželke, ktorá pri mne stála aj v dobrom aj v zlom a bol to niekedy rollercoaster, že si to vydržala. A samozrejme mojim deťom a maličkej Eme, ktorá má dneska 1 rok, tak ďakujeme veľmi pekne, že ste všetci zaspievali. A toto bude spomienka, ktorú budem mať navždy. A samozrejme by som chcel poďakovať našim tréner s Kustodom, ktorí prileteli z Chicaga na túto akciu, pripravili perfektne kabínu. Big thank you guys, I love you, you are a big help and it's amazing you guys being here. Dream comes true for me, thank you very much. And to these amazing players, I got a chance to play through my whole career. I was lucky, to play with the big names, with the guys in national teams, with the Stanley Cup champions, Olympians, and Hall of Famers. So chcel by som poďakovať všetkým týmto chalanom, ktorí sú niektorí v Hall of Fame, vyhrali majstrovstvá sveta, vyhrali olympiádu, vyhrali Stanley Cupy a je to krásne, že sme ich dostali tu na Slovensko do Trenčína, sa so mnou takto rozlúčiť, takže thank you guys. A ešte by som rád by som ešte poďakoval našim sponzorom, ktorí sa to podarilo toto absolvovať, bo bez nich by to nebolo možné. Vyhrali sme. To teší, ale o to samozrejme nešlo. Veľa gólov padlo. Chalani bolo vidieť, že stále to majú v tých rukách aj v nohách a boli tam naozaj krásne akcie. It was amazing. It was fun. I don't get to see crowds like this and shit going on in the stands all the time. I guess like the group of guys in the locker was, it's just amazing and fun to be around those guys again. Hrať s takými hráčmi a menami, ktoré tam boli včera, tak naozaj klobúk dole, že sa to takto podarilo. Ja si myslím, že ľudia sa bavili a prišiel plný dom a mal som zimom riavky, musím povedať. I keď bolo mi ľúto, že som nemohol nastúpiť, pretože by som si to fakt, že s takými hráčmi si zahrať, bol by to obrovský zážitok. Muselo to byť naozaj ťažké pre neho, lebo hrať a vedieť to, že to je jeho posledný zápas v kariére, tak to muselo byť ťažké, ale myslím, že to zvládol na jednotku. Dal krásnu bodku za svoju kariéru a tu na fanúškom v Trenčíne poskytol vlastne príležitosť sa s ním naposledy rozlúčiť v takomto hokejovom zápase. Really honored to get the call to come here and be a part of all this.
It's been a fun week. I'm not gonna lie. I wish there was more of these. Kinda. It was been a blast. I think it's beautiful over here, and I'm really honored just to be here. Na tom hrade my sme si už užili veľa akcií a táto bola naozaj super. I told Haas that he really messed it up because no one is gonna want to do the same thing because he set the bar so high. So that was probably the first and last time I've been a part of this thing because no one is gonna want to do the same thing because it was such a high standard. Quiz. Yeah. 564. That's his goals. Oh, sorry. Just kidding. What? What? How many fights? I would guess... Je pravda, že Marian, když se naštve, tak lítají třísky. Snad ani jednou. 2? 0. Ani raz. Sa mi zdá, že 1 až 2 bitky mal, ako ktoré už rukavice boli, lebo už asi nebol iná možnosť. Takže 2? 4, fíha. 4. 4. 4. Tough guy. A ja mám 4. 4? I'm gonna say 6. 4. 4? I'm glad I overshot that one. Ryan Sutter, John Erskine, Oleg Tverdovsky, and Vinny Cavalier. Oh boy. Some tough customers. 18 a 81. He wore 18 and 81. Tak to je jasné, 81 a 18. 81 a 18. 18, 81? 81 and 18. Maybe 18 then, because he like maybe really? I had no idea. I was just trying to think smart. 78. Quick guess, 78. Fúha. 79. 1979, that one I know for sure. I want to say 1978. 9. 79? Damn it. Close. 85. I just thought about his number. O takýchto veciach sa my vôbec nebavíme. First NHL goal, Montreal. Typne si Montreal. Řekněme Montreal. Islanders? Yeah, I don't know that one. Yeah, I have no idea. No tak Detroitu, nie? Či? Toronto, Montreal. Dúfam, že nie mne. Marcela Marčiaka sa pýtate tieto veci. To by som mal vedieť, to som pozeral. Oh my god, I should know this one. St. Louis. Typnem. Detroit? Oh, I should remember that. Nashville. Ale byl jsem u toho, no. To je docela blbý, že to nevím, že? Počkaj. Philly. I have no idea. Tak on z něho jedl docela často, takže... Brinzové halušky. Kit Kats, maybe? Probably ice cream. Bowl of cereal. Billy? Oh, yeah. Yeah, the special host of pierogies. Yeah, I should have known that one too. Halušky. Pyrohy. To je to isté. A on jedol 3-krát, takže stále tie isté? Halušky, to som niekde zaregistroval. Či pyrohy? Pyrohy, jasné, jeho výrobok, tak jasne to dáva zmysel. Halušky. Pyrohy. Ja, viem, to bolo od neho z tej roboty. Halušky, brinzové. Pyrohy, no to je to isté.